a.k.a. skurvené topánky, vyjebaný deň, vyjebané počasie, skurvený sneh, ktorý sa nechce roztopiť, jebané oči, mozgy a kengúry v hore, ty kokot. Čo ti jebe? Najkrajšie stromy sú vo Vlkanovej a môžem jebať celý systém. Fakt, po ceste domov som videl 15 mačiek, ty kokot, ako sa jebú na nádvorí. Kráčam jak zmoknutá pazucha, ty kokot, domov. Ako Jožova čvachta, ty jebo. Fúha, čo ti jebe? Nemám náladu ani na skurvený cukor. Čapať si do papule. A jebem na to, čo vám jebe. Čaute, ja som kokot.